Zdravíme všetkých pri prezentácii projektu Môj miner. Sme skupina ľudí, kto skúsenosťami z finančných trhov a už niekoľko rokov veľmi pozorne sledujeme vývoj kryptomien a trhov, na ktorých sa obchodujú. Tieto prešli veľmi turbulentným vývojom, ale dostalo sa to až do dnešnej situácie, kedy sú plne akceptované a týždenne sú do nich investované miliardy dolárov. Prišla chvíľa, kedy je správne rozmýšľať nad kryptomenami aj u konzervatívne zameraných investorov. My si spolu myslíme, že najlepšou cestou k vlastnému kryptu je jeho ťažba. Je to veľmi pohodlný a príjemný spôsob, ako ich získať. A čo je dôležité, neprináša stres, pretože každý deň vám pribudnú ďalšie mince a vy sa nemusíte zaoberať nárastom alebo poklesom ich ceny. Návratnosť investície je v rádoch mesiacov a pri očakávanom náraste ceny Bitcoinu sa môže výrazne skrátiť. Ako to myslíme? No ak si v tomto mesiaci vyťažíte napríklad bitcoiny za 1000 eur a o rok bude cena bitcoinu dvojnásobná, dnes vyťažené bitcoiníky budú mať zrazu hodnotu 2000 eur. A nad tým je dobré sa zamyslieť. Môj miner je komplexná služba pre laríkov, ktorí cítia obrovský potenciál kryptomien. Nechceme od vás, aby ste sa trápili s výberom a nákupom mineru, aby ste sa ho snažili nejakým spôsobom zapojiť a aby ste sa snažili zorientovať v tomto komplexnom prostredí. My to všetko spravíme za vás. Vy si vyberiete miner, objednáte a my sa o všetko postaráme. Dodáme miner, prepravíme ho, zapojíme, prepojíme ho s vašou peňaženkou. A váš miner nie len začne ťažiť bitcoiny, ale bude aj overovať transakcie na trhu, za čo budete dostávať odmeny. A je to veľmi zaujímavý spôsob zarábania. Čo treba mať, aby vaša ťažba bola efektívna? No v prvom rade si treba vybrať správny miner. Tu sme pripravení vám poradiť a toto rozhodnutie z veľkej časti robiť za vás. Potrebujete kvalitný housing so servisom a dohľadom 24 hodín 7 dní v týždni. To znamená, že váš miner musí byť umiestnený niekde, kde sú dobré servisné podmienky, kde sa na to neustále niekto díva a v prípade, že treba urobiť nejaký drobný zákrok, tak ho realizuje. Potrebujete výhodnú a stabilnú cenu energie. My naše minery umiestňujeme do prostredia blízkosti veľkých vodných elektrární, kde získavame za veľmi výhodnú cenu zelenú energiu. To znamená, že nejaký argument o tom, že naše minery spotrebujú energiu a sú neekologické, tu nemajú zmysel. No a potrebujete správcu, ktorý sa postará o váš komfort a na to sme pripravení my. Čo sa očakáva od vás? V podstate nič, len nám oznámite číslo vašej peňaženky, kam vám budú chodiť vyťažené bitcoiny. Nikto, okrem vás, nemá do vašej peňaženky prístup. Je to úplne rovnaké, ako keď máte účet v banke. Môžete komukoľvek povedať číslo toho účtu a on vám tam vie poslať peniaze. Ale vyberať z neho viete iba vy. Miner teda vieme vnímať ako robota, ktorý pracuje za vás. Pracuje v práci 24 hodín denne, neúnavne 365 dní v roku, po dobu možno 5-7 rokov, čo je odhadovaná doba životnosti minerov. Tento robot sa môže stať vašim silným dôchodkovým pilierom a vie vám zabezpečiť naozaj zaujímavý pasívny príjem. Aktuálna návratnosť minerov je nasledovná. My ponúkame dva balíčky v týchto dňoch. Prvý je Comfort L7, ktorého cena je približne 13 600 eur z DPH a jeho návratnosť je niekde medzi 13 a 14 mesiacmi, to znamená veľmi zaujímavá. V balíku Luxury L9 je Antminer L9, ktorého cena je trošku vyššia, ale návratnosť sa pohybuje na úrovni 10 až 13 mesiacov. Prečo tento interval? Pre tých, ktorí budú sledovať dianie na tom minerovskom trhu a na tom trhu ťažby, bude o chvíľočku jasné, že ťažba neprebieha kontinuálne. Záleží to od množstva faktorov a preto aj tieto naše čísla trošičku kolíšu. Jeden deň vám ten miner vyťaží toľko, druhý deň o pár dolárov viac, tretí deň o pár dolárov menej. V každom prípade neustále pracuje a tá výkonnosť, ktorú tu uvádzame, je podľa čísel, ktoré prebehli teraz počas posledných niekoľkých týždňov medzi novembrom, decembrom a januárom na prelome rokov 2024 a 2025. Je to dané podľa reálnych čísel. Najčastejšia otázka, ktorú dostávame od našich klientov, je, koľko môžem zarobiť. No, zaujímavá odpoveď je, že nikto to presne nevie,
Ale skúsme takto počítať. Ak dnes stojí jeden bitcoin $99,000 a vy investujete $19,000 do minera, ktorý vám vyťaží pol bitcoinu a o 5 rokov bude cena tohto bitcoinu 400,000, tak polovička z toho, polovičný bitcoin je 200,000. Keď odrátame cenu minera, ktorý si do toho dali, zistíme, že ste v pluse $180,000. Je to číslo, ktoré je šokujúce. Samozrejme, ja vám ho neviem garantovať, ani nikto z mojich kolegov ho nevie garantovať, ale príležitosť je obrovská. Aj keby cena bitcoinu zostala na úrovni ako je dnes, a to by bolo 100,000 a vy dostanete polku bitcoinu za 50,000, tak aj tak ste vysoko v pluse. Prečo je lepšie ťažiť a vlastniť krypto? Prichádza doba kryptomien, už tu s nami sú a stávajú sa významnou súčasťou nielen finančných trhov. Dôkazom je veľké množstvo prijímaných zákonov a regulácií, ktoré ich využívanie upravujú tak, aby to bolo bezpečné a efektívne. Prví záujemcovia, ktorí milovali Bitcoin, síce nie sú úplne spokojní, že sa Bitcoin reguluje. To znamená, že pri jeho získavaní a kupovaní potrebujete povedať, kto ste, odkiaľ pochádzate, či nie ste nejaká závadová osoba a podobne. Na druhej strane tie regulácie prinášajú na trh kľud, odstraňujú podvody a hlavne otvárajú ho pre veľké množstvo ľudí, pretože prinášajú na trhy dôveru. V horizonte 2-3 rokov sa očakáva nárast ceny vysoko cez $150,000 a do 5 rokov až k úrovni $500,000. No a pre tých, ktorí sledujú možno trošičku tie trendy, tak v posledných týždňoch sa objavili výpočty, ktoré hovoria, že cena Bitcoinu po roku 2030 by bez problémov mohla atakovať $1,5 milióna. Ja tu nahlas hovorím, že toto číslo je optimistické, ale nikto neprotirečí týmto odhadom, pretože naozaj sa môžu stať reálnymi. Prečo je teda výhodnejšie ťažiť ako kúpiť krypto? No pri ťažbe zarábate 3-krát. Najprv samotným ťažením a samozrejme už aj spomínaným overovaním obchodných transakcií na kryptomenových trhoch. V druhom rade je to narastie ceny kryptomeny, takže ťaženie vám prináša vaše bitcoiny, ktoré keď si odkladáte a nepredávate ich hneď všetky, tak postupne náberajú na hodnote. Niektorí naši klienti, ktorí s nami začali ťažiť, keď bola cena bitcoinu 30,000 a dnes je 100,000, tak ich vyťažené bitcoiny majú už trojnásobnú hodnotu. No a tretia vec je, zarábate aj na raste ceny minera, pretože výrobcovia minerov fungujú takým spôsobom, že cenu svojich výrobkov naviazali na cenu bitcoinov. Ceny balíčkov, ktoré ste pred chvíľkou videli, sú v podstate dnes dvojnásobné, ako bolo niekedy na prelome augusta a septembra, to znamená pol roka dozadu. A dnes je tá cena niekde inde. Napriek tomu sa ešte stále veľmi vyplatia. A ak si aj vy teraz kúpite vaše minery a cena pôjde hore, v prípade, že by ste ich chceli niekomu odpredať, tak ich môžete odpredávať za veľmi zaujímavú vysokú cenu. Čo je strašne dôležité a čo sa tu snažím naznačiť a aj opakovať, pri ťažbe nepoznáte mínusy. V podstate vám každý deň pribudnú vaše vlastné bitcoiny a nemusíte sa stresovať. Ak by ste si bitcoin kúpili a on by poklesol v priebehu nejakých pár týždňov či mesiacov, by sa jeho cena držala nižšie, určite by vás to celkom stresovalo. Ak však ťažíte, tak vám je svojím spôsobom jedno, či ten deň vám cyklo na váš účet 15, 18, 20 alebo $25. Vždy je tam nejaký plus. Poďme si odtajniť trošičku také malé tajomstvo, že prečo tie kryptomeny sú také zaujímavé. Existuje jedna veľmi zaujímavá udalosť, ktorá sa volá halving a my ju vnímame ako veľmi zrušujúcu príležitosť. Totiž, každé 4 roky sa mení odmena za ťažbu bitcoinu. Vtedy sa výrazne zvyšuje jeho cena, čo prináša profit pre všetkých jeho majiteľov. Je to logické, keď vám za vašu prácu dajú menej odmeny za váš výrobok, vám to trvá dlhšie a máte tam väčšie náklady, tak vy ho potom predávate drahšie. Historicky táto ekonomická nejaká nielen pravdepodobnosť, ale aj zákonitosť sa ukázala ako veľmi silná. A čo je dôležité, vy pokiaľ si v tejto dobe kúpite svoj miner, tak viete zažiť 2 halvingy. Prípadne, ak by ste si tie vyťažené bitcoiny nejakým spôsobom odkladali, aspoň časť z nich, tak ich môžete zažívať každé 4 roky.
Poďme sa pozrieť, čo tie halvingy fyzicky priniesli. Prvý halving sa udial v novembri 2012, keď stál Bitcoin $12 a po tejto udalosti, po tom znížení odmeny, približne o pol roka, po nejakých 200 dňoch, vyletela cena Bitcoinu na $1150. Je to šialený nárast, ktorý si nevieme dosť dobre predstaviť u iných asetov, ale u Bitcoinu to takýmto spôsobom zafungovalo. Druhý halving bol potom o 4 roky, v roku 2016, kedy bol nárast zo $650 na 20 000. Keby sa niekto pozorne pozrel na tieto čísla, že v novembri po prvom halvingu to bolo 1150 a potom sa začínalo zo 650, tak áno, tie ceny nejakým spôsobom kolíšu. Ale ako vidíte, tak stále sa to pohybuje vo veľmi zaujímavých číslach a čo je dôležité, že tá najvyššia cena pred halvingom po nasledujúcom halvingu sa väčšinou stala najnižšou. To znamená, že vždy zákonite tá cena veľmi významne stúpla. Po treťom halvingu v máji 2020 dokonca z $8,500 až na $64,000. No a štvrtý halving sme zažili nedávno v apríli 2024, kedy začínal Bitcoin na $63,000 a dnes a v decembri 2024 prekročil cenu $100,000 a už dokázal atakovať all-time high, to znamená najvyššiu cenu $108,000. Takže naozaj vidíte, že v tom halvingu je skrytý obrovský potenciál. Čo ďalej ešte podporuje to, že Bitcoin veľmi intenzívne stúpa a stúpať bude. No je to v prvom rade výrazná podpora pre Bitcoin v Spojených štátoch amerických, ktoré sú ešte stále najsilnejšou ekonomikou na svete. V Spojených štátoch veľmi pochopili, že Bitcoin nie je žiadne virtuálne strašidlo, ale je to akýsi upgrade peňazí, ktoré my štandardne používame, pretože pri našich bankovkách, tých fiatových menách, ktoré nosíme v peňaženkách, je problém inflácia, pretože hoci ktorá vláda, keď má nejaký problém, chýbajú peniaze, jednoducho svoju menu dotlačí a tým pádom, keď ju pustí na trh, spôsobuje výraznú infláciu. Hodnota tých peňazí výrazne klesá. Toto je pri Bitcoinu vyriešené halvingom a tým pádom tieto protiinflačné fungovania Bitcoinu sú veľmi, veľmi zaujímavé pre všetkých. Čo je dôležité, v tých Spojených štátoch umožnili už aj obchodovanie do tzv. ETF-iek, to sú elektronicky obchodované fondy na Bitcoin, ktoré využívajú ako základný prostriedok všetky možné asety, či už je to zlato, alebo akcie, alebo neviem čo, ale v prípade Bitcoinu, ktorý bol schválený približne pred rokom, toto mnohonásobne prekonalo zlato, ktoré bolo doteraz historickým rekordérom. Takže naozaj ten Bitcoin ukazuje vynikajúce čísla. Dôležité je, že mnohé krajiny plánujú zaviesť Bitcoin ako oficiálne platidlo. Niekoľko maličko krajín už to spravilo a robia to z dôvodu tej inflácie, pretože je to naozaj problém a Bitcoin ho rieši. Mnohé krajiny si vytvárajú finančné rezervy bitcoinov, dokonca Česká republika pred pár týždňami zverejnila myšlienku svojho guvernéra Českej národnej banky, ktorý hovorí, že by bolo rozumné vytvoriť si rezervu v bitcoinoch, pretože to znižuje štátny dlh a existuje aj idea riešiť štátny dlh Spojených štátov prostredníctvom Bitcoinu, kde prezident Trump so svojím tímom poradcov ku kryptomenám navrhujú zakúpiť až 1 milión, postupne zakúpiť 1 milión bitcoinov, ktoré by riešili, lebo ten ich nárast ceny vám veľmi rýchlo spláca vaše dlhy. No a čo je dôležité, s týmito všetkými javmi, ktoré som teraz spomenul, prišiel výrazný záujem inštitucionálnych investorov. Denne sú investované do kryptotrhov sumy blížiace sa k 1 miliarde dolárov, čo bolo predčasom nepredstaviteľné. Takže dnes je naozaj správna chvíľa byť súčasťou tohto rastu. Ako sa teda dostane k svojim kryptomenám? Už to tu raz zaznelo, váš miner ťaží kryptomeny, ktoré sú zasielané priamo na vašu peňaženku tak, aby ste ich mali bezpečne uložené u seba. Obsah svojej peňaženky si môžete kedykoľvek odsledovať cez aplikáciu, ktorá je verejne prístupná, takže vaše kryptomeny nemá nikto, máte ich k dispozícii len vy sami a vy sa môžete rozhodnúť, čo s nimi spravíte. Naše odporúčanie je držať ich aspoň niekoľko rokov, aspoň po ten ďalší halving, ktorý prinesie ďalší nárast. To znamená, že nepredávať ich skôr ako niekedy pol roka po halvingu v roku 2028, ale pokiaľ sa rozhodnete to predávať priebežne, je to čisto a len vaše rozhodnutie a môžete si s nimi robiť, čo chcete.
Bližší popis balíka Komfort. Ak sa rozhodnete pre túto službu, tak si kupujete balíček, ktorom je Miner L7. My zabezpečíme jeho dopravu podľa vášho výberu do housingu, ktorý je buď v Paraguaji, v Etiópii alebo v Fínsku. Zabezpečíme colné vybavenie, administratívne poplatky, jeho zapojenie, spustenie a v cene je aj dvojmesačný povinný depozit za energie, pretože tam sú nejaké poplatky s tým spojené, takže v tejto cene je všetko. Preto názov Komfort. Vy máte energie uhrádzané z toho zisku, ktorý Miner generuje, takže nemusíte už v budúcnosti nič platiť. Prečo Paraguaj, Etiópia či Fínsko? No už som spomínal, máme tam zazmluvnené garantované nízke ceny zelenej energie, ktoré sú približne o polovicu nižšie ako na Slovensku alebo v Čechách, takže ak Miner funguje 5 a viac rokov, úspora je obrovská a hlavne tá vaša výnosnosť už teraz je zaujímavá, pretože je do výrazných plusov. Pokiaľ investujete do balíčka Luxury, tak tá obsahuje výkonnejší, modernejší Miner, ktorý prišiel na trh len pred pár mesiacmi a urobil revolúciu. Umiestňujeme ho úplne rovnako, akurát jeho výnosnosť je významnejšia, pretože samozrejme je trošičku drahší. No a je to ďalšia vec, ktorú vieme odporúčiť na základe komunikácie s vami. Pokiaľ sa vám ponúkané naše služby páčia a chcete sa s nami spojiť, nech sa páči, urobte to cez webovú stránku alebo ideálne cez e-mail info@moiminer.sk, kde sa s vami spojíme a prejdeme si veľmi konkrétne vašu potrebu a spôsob, akým by ste do tohto biznisu vstúpili. Nám je v podstate jedno, či si kúpite ten alebo onen miner, či si kúpite 1 alebo 20. V každom prípade vždy vám poskytneme rovnakú službu tak, aby ste boli spokojní a úspešní. Na záver jedno upozornenie. Ceny minerov sa v čase menia a robia to veľmi pravidelne vždy, keď vstúpne cena Bitcoinu. Je veľmi dôležité, aby váš miner priebežne ťažil a hlavne nehodnete jeho výkon prepočtom na eurá alebo doláre, ale počítajte objem svojich kryptomien. Snažte sa naskladať čo najväčší objem vášho majetku a potom veríme, že budete extrémne spokojní. Prostredie kryptomien treba vnímať ako rizikové a pred vstupom do neho je potrebné zvážiť všetky aspekty. Žiaden profit nie je garantovaný a predchádzajúca výkonnosť trhu ani minera nie je zárukou budúcich výkonov. Napriek tomu my vidíme obrovskú príležitosť a ak máte nejakú finančnú rezervu, ktorá samozrejme pre vás by nebola ohrozujúca a znamenala by pár percent vášho portfólia, veľmi radi vás privítame v našom ťažobnom projekte.